Jedna zo sprievodných akcií staromestských slávností bola venovaná iba deťom, a to rozprávkový deň. Medzinárodný deň detí v Žiline oslavovali už v sobotu. V sade Slovenského národného povstania si tí najmenší vyskúšali detské chodúle, chytanie rybičiek alebo hod na cieľ. Obľúbenou atrakciou bol aj skákací hrad. Maľovanie na tvár potešilo najmä malé slečny. Riešenie hlavolamov bolo taktiež súčasťou programu a popri všetkých aktivitách rozprávkového dňa vznikali desiatky výtvarných prác. Deti mali veľkú radosť aj z ukážok záchranárskej kinológie a takisto aj zo psov, ktorých využívajú na kanisterapiu. Osladiť si rozprávkový deň neodolali mlsné jazyčky. Nie len deti, ale aj rodičia si pochutnali na kráľovských orieškoch alebo cukrovej vate. A snáď najviac chutili palacinky, ktoré pripravili žilinskí kuchári. Sme prvýkrát, lebo mala má len 3 roky a páči sa jej veľmi. Takže spokojná je. Ozaj je to tu krásne. Najviac asi tie rybičky, keď chytala. To je veľmi išlo. Mala má 3 roky, takže preto asi jen to ju najviac zaujalo. Palacinky mu veľmi chutili, ktoré robili tam u viaže, a balóny, to má najradšej balóny a psi a sanitka, ktorá tu je, že, Alexku? No, ako robí sanitka? Chodíme často na akcie pre deti, ale myslím, že toto je celkom dobre pripravené a dá sa tu aj čosi zajesť. Mala napríklad prvýkrát jedla cukrovú vatu, tak pre ňu je to veľký zážitok. Hlavnými organizátormi rozprávkového dňa boli mesto Žilina a Žilinské centrum voľného času. Toto podujatie pripravujú už pravidelne každý rok. Veď Medzinárodný deň detí je krásny sviatok. Oslavujú ho v mnohých krajinách a na Slovensku ním žijeme už 62 rokov.